Dobrý dámy a páni, vítam vás pri novom videjku, aj keď momentálne som začal znova hrať. Nebol som na Darkupe od minulého videa, čo je asi chvíľa. A pokračujeme. To video minulé som prerušil, pretože by bolo moc dlhé, ale ideme na lov na Wither skeletonov v tomto videjku. Pretože v minulom videjku sme mali spraviť ten vodný výťah. Zvrtlo sa to. Pretože sú tu dobré looty. OK, piglin. Mal som si zobrať asi dačo zlaté. To si bežne so sebou nebráva. Ale asi sa treba ísť týmto tu smerom. Tu zvyknú byť Wither skeleton. Asi do ruky torčku, nech lepšie vidím. Za rohmi, ale nikde tu nie sú. Toto je táto lávová studňa. Už ich počuť kde. Počuť aj Ghasta. Do keľu. Moje posledné torčky. Nevidím ich vôbec. Aha, toto zoberieme, toto sme hľadali v minulom videu, toto je Soul Sand. To potrebujeme veľmi, sa nám zíde, aj Netherware na potiony. Na konci tohto videa možno ešte spravíme ten vodný výťah, alebo to bude až v 3. videu. Úplne predvidím. OK, toto je ďalšie, ale my chceme Wither skeletonov, ktorí tu nie sú. Aha, čestka. OK, máme zlato a 2 sedla. To není zlý loot. Ale sedla sa dajú po novom aj stakovať. OK. Netherware. Úprimne čakal som toho trošku viac. OK. Toto ma nezaujíma. My sme momentálne v... Au. OK. Nenašli sme ani jedného skeletu. To je blbé, ale neviem prečo. Asi musíme trošku dlhšie počkať, pretože predsa len musíme trošičku čakať, kým oni sa spavnú. Keď celé z tohto miesta proste pôsobí stres. Tu som bol, toto sú tie čestky, čo som lúčil. Ten Ghast ma už strašne štve. Čakať. OK. Toto tu preskáčeme, takto tu. Do druhej časti. Aha, no tak ja som v podstate preskákal do... OK, toto je fakt bludisko. Kam mám ísť? Tu viem, že som bol. Som vyšiel po schodoch. Aha, to pokračuje takto. Aj, tu je slepá. OK. Budeme trošku čakať. Tu by mal byť v novom update ten nový mob. OK, neviem, či už pridali ten nový update. Ale kde pri týchto ruinách by mal byť ten, viete, taký ten mini gastík, ale neviem, či to už pridali, alebo to je... Do keľu, ja nemám meč. Toto bola obrovská chyba, ja som si to neuvedomil, ale že prečo ten skeleton má
toľko veľa životov. OK. Ale typujem, že tu není ešte ten mini. OK. Ale toto tu si zoberieme na bone, jo? Takže nepohrdneme. Nie, do keľu. Toto som spoznal ten zvuk. Oh. Poď. Ja to odrazím. Ajajaj. Do keľu, ja to neviem odrážať. OK, padáme stade to. To nebol veľmi dobrý nápad. OK, ideme. OK, konečne sme v normálnom Overworlde. Môžeme ísť konečne. Aha, my musíme ísť do Overworldu. OK. No. OK, čo je toto? To sú také ruiny, ale... Chudák týpek asi nebol aktívny, ale čo je tamto? OK. Toto je zaujímavé. Ideme sa pozrieť, či to je dáka... Ale to typujem, že bude reska. Neviem, ale fakt... Nie som istý, či toto tu je fakt reska, alebo nie je. Ale... OK. Som už odišiel. Iron 7, no to je taká rezidencia. OK, vraciame sa až v druhom videu, ktoré bolo bohužiaľ predelené do kamarátovej resky. Robím toto trošku takedy predelujem videa, aby ste mali aj možnosť si pozrieť tie videá, že rozdeliť si to, hej, aby ste nemuseli potom pátrať, kde ste prestali, čiže tie šípy mi tam stále vidno. Toto stále vypeká. Aha, OK. A 40 by mohlo stačiť. Pôjdem naspäť. Uložím si loot, čo som nalúčil. A môžeme ísť... Ešte zbehneme domov. Alebo počkať. Môžeme sa teoreticky pozrieť na... Či tu nemá také vedro s vodou. A samozrejme, že tu má. Okay, to si požičiame. OK. Ale veríme, že to bude dobrý biznis a že sa to teda oplatí robiť. OK. Ale už nejdeme kecať, ideme robiť teda ten výťah. Najprv si tu ale potrebujem uložiť pár loot, čo sme tam nalúčili, aj pár vecičiek. Neviem, či sa to oplatilo, akože bola to trošičku, pri mne sa priznám, strata času, ale aspoň sme našli ten Souls, našli sme Netherward a sedla, takéto blbosti. Aj keď tieto sedlo nám môže na nič nájsť, pretože že vraj v novom update, aj keď to je totálna halus, čo už, že sedlo sa bude dať craftiť. OK, toto som nechcel spraviť. Aj keď všetci hráči Minecraftu sme úplne proste zvyknutí, že sedlo sme poctivo museli hľadať, že tá nová generácia Minecraft hráčov to bude mať oveľa ľahšie ako my. Ale samozrejme o tom rozhoduje Mojang, nie my. Aj keď ja by som úprimne pozmenil to, že sedlo musíme hľadať, pretože to bolo proste dobré. OK. OK, toto máme. Teraz potrebujeme ten východ trošku zlepšiť. To by som takto tu dal.
Iba ešte tento. Presne mi to vyšlo. Možno som toho skla urobil aj veľa. OK, výborne. Malo by to presne sedieť. Spravíme ešte dve dvere a potom vyskúšame, či to preteká alebo nepreteká. OK, výborne. Pekný výťah. No práve takto som ich nechcel mať. Som ich chcel mať touto tu stranou. OK, presne touto. OK. Výborne. A znova zatvoríme. OK, vyzerá to dosť luxus. Musíme uznať. Trošku sme sa fakt posnažili na tomto výťahu. A tu takto tu by mal teraz ísť. Ešte potrebujeme kelp. Ale kelp som zohnal. Dúfam, že ho teda bude dosť. To dúfam. Najprv ale potrebujeme teda uložiť, teda schodiť vodu. Tak. Výborne, toto zavrieme. Dole dáme kelp a video bude pri konci. Do keľu sa nedajú otvoriť dvere. Och jaj. Tak toto bol fail. A tu by už nič nemalo byť. A potom sa to nedá otvoriť. Ale OK, toto je koniec. Dole ten kelp tiež nesmieme dávať, lebo potom sa to nedá otvoriť. Hej, tie dvere sú tam aj tak zbytočné, ale to preukaz OK. Ešte tam napíšeme výťah a ja si myslím, že toto video bolo veľmi úspešné. Narrate system. Okay, VIP to my CHC engage of pinata KL. Master 1JA. Do keľu som to čo zapol. _7 all. Narrator narrates all. VIP to my narrator narrates chat. OK, ja som zapol takú blbosť, ktorú nechcem. A vyzerá, že je to OK. Toto uložíme. Ešte teda potrebujeme cedulky. Tie samozrejme rýchlo spravíme. A toto bude teda koniec tohto videa. OK. Toto video bolo veľmi úspešné. Ďakujem, že ste si ho pozreli. A my sa vidíme v ďalšom videu. Dovidenia.